Začiatok vlogu. Tu. Marek. Čauko. Čau. Čaute, vlogišci. Dneska ideme hrať koncert a sadaj si, lebo meškáme. Momentálne ideme pre Alexa. Máme menší skús, aj keď nie, máme dobrý čas. Biela rúža. Biela rúža. Tak pozri, čo má. Jasné. Legendary shit. Legendary, to malé one na hyperpunku. Hello. Točíš? Máš aj mikrofón zapnutý? Ahoj, Alex. Pozrel sa. No, kameraman nemá existovať v vlogu. Pičo, behind the scenes guy. Lík. Keď nemôže ísť Adam Opic s nami, tak ja budem Adam Opic. Jak zviera pôjdem. Sme na ceste momentálne už a ideme do Spišských Tomášovic. Ideme ešte do Spišskej asi, bo ideme ku Filipovi. Nie, Filip je už tam. Kde si kúpil cigarety? LMky luftkiakli. Si kúpoval cigarety? Jasné, že áno. Áno. Dneska bude cig account. Cig account. Alex, koľko vyfajčí cigariet? Už som mal jednu. Už si mal jedno? Áno, hej. Cig account. Teraz som naskočí, tak vieš, cink. Shout out, Adam the World, robíš piči hudbu. Počkaj, ja ti pridám zvuk. Ďalšie mesto som sám, som sa nepoznal skôr. A teraz, poď. Fuj, toto pivo, to smrdí jak kokot. Pýta sa prečo nepijem, odpovedám, že Taký som. Čo ti jebe? OG. Otvor okno! Nechytaj sa prosím ťa. Češko v sobotu ráno o 9:00 ma bude brzdiť, keď idem hrať koncert. Jaj bože. Ja ho jebem. Ty čo dávaš, aké dances? Momentálne sme na ceste tak 15 minút a nálada je super. Takto vyzeráme. Takto, Pohľad z boku. Prepač, neodpíšem späť. Ešte tak hodinu, aj 40 minút, aby sme dorazili do cieľa. Aby si Bomba. mohol ísť von. Hej. Čaute. Ja si daj vodku. Daj si tam vodku. Na to, že Pýta sa prečo nepijem, poviem. Ja nepijem. Veľa myčkáš. Ne. Toto? Už mi krádne zapijak. Chápeš to? Bázmekoš. Ale Adam Opic nezapíja. Do spôde. Ahojte vlog. Čaute. Počkaj, to tu bude zavádzať, ne? Ahojte vlog. On teraz fajčiarsku. Čaute. Náš maskot, hype man, alkoholik, Truľo Opic pojebaný kokotko, nezodpovedný, neprišiel, lebo proste včera robil a sa spotil a išiel robiť zverstvo do Košista, že nepríde. A takto musí jeho štafetu prevziať štafetu, aby nebola soda, aby ste mali proste alkoholického maskota, tak ja som proste sa zobral k tomu. Ako sa cítiš? Do spôde, povedal by som, že keď ťa palí žáha, Adam Opic je kokot. Pálenie žáhy lepšie ako 39 teploty. Pravda. Ale vieš čo pomáha na pálenie žáhy? Cigaretka. Viete, kde sme na diaľnici? Na diaľnici. Čo počúvame? Počúvame Tyler, the Creator. Bratislava! Dík, pozri, auta nám vezú nové. Sú to naše? Firemné, ne? Firemné dodávky. Slabkosť. Znam kozy? Ne. Čo ideme? Chcem si kúpiť jedlu, bracho. Ja si... Ty si vyjebaný bazmek! Učia gitári všetko a ty mi voláš, že si to Dvakrát si voláme kokot. myslíš, že to Pozdrav do počujem? vlogu. Ahojte vlogisti, už sme tu s Azuritom. Vlogisti? Vlogisti, už sme tu s Azuritom. Dobre. Sme na mieste, ukáž.
stajni hráme dneska. Hráme s krávami. Crowd budú zvieratá. Crowd budú kravy. Alebo vieš čo, ne, pičovina, zober už rovno. Jebe im, ale to nič, oni takí sú. Proste nič nové. Nič nové. Adamko, veľmi si ma sklamal. Tak asi budeš. Včera si mal meniny, takže... To máš od nás. Čau, Marek. Vítajte, ste sa doma, backstage máte tu. Sme tady. Filip. Logisek! Čo robíš, Bieloruska? No, si sa dohádal, že máš aj točiť celú Však zvukovku si doteraz natočil. štijeme. Chcete na čo vidieť? Ahojte vlogišci, nachádzame sa u Denisa doma. Túto zónu je Azorit. Vlado, A si mi volal. je 14:11, to znamená, že Ešte raz? za 4 hodiny začíname. Kto ti dovolil ma točiť? Ha? Bieloruža, rozhovor. Ako sa ti to páči? Ďalšiu otázku poprosím. Ty po zvukovke, ako sa cítiš po zvukovke? Ďalšia otázka. To je všetko, ďakujeme. Ako sa cítiš? What's up? Teším sa na koncertík. Zvukovke, ako sa ti páčila zvukovka? Zvukovka sa mi páčila veľmi, Chceš ešte niečo povedať? že dúfam, že sa tu uvidíme spolu. Ako sa cítiš, Maťo? Vieš čo, podľa mňa každý, kto nepríde, bude môcť lutovať. Mám toľko ti k tomu. Presne tak. Po zvukovke? Úplne brutálne. A tento chlapec so mnou bude dneska hrať pesničku. Zabudli sme. Na čo sme zabudli? Dač nám povieš do vlogu? Necháš ju, on ju furt chytá moju dceru. Ale ona nemá kokot, vieš? Dneska o 18:00 house party. Potom si to strihaj, Demian. No pič, ale nie, teraz nie. Every night in my home. Čaute vlogišci, no jasné, kameru mi do piči chuja. Čakaj more, však idem oné. Aký máš názor na solárne panely? No, keď mi to zaplatí, tak to nemám s tým problém. Ďakujem. Robíme anketu. Aký máš názor na solárne panely? Na solárne panely? Solárne panely sú fajn, ale Nemecko je Nemecko do piče. Kto ste? Obyčajný človek, chodím do roboty, zarábam minimálku a cez víkendy hrám s kapelou. Aký máte názor na solárne panely? Že to je popiči vec, chcem to mať na celej streche, keď budem mať dom. Aký máte názor na solárne panely? Ahoj, ja som Azurit. Popiči vec. Ja by som si to tiež zajebal na celú strechu. Aký máte názor na solárne panely? Na solárne panely? Áno. Ja milujem solárne panely. 1, 2, 3, dneska je devota, 3, vidím tu na za 3, kamo dneska je mi tu na 3, ale nemáš čo, kamo nemáš čo, lebo dneska som tu na si devota, volám sa tak, ja som tu káza, jebem tu, lebo ja som dredatý, ako ten typek, dneska tu na Tatry, vidím na sebo, dneska tu na 3. Prepáč mami, že ti dnes telefón nezdvíham. Bežím prázdnou cestou, ktorej koniec nepoznám. Aj keď verím, že po hlase je vždy ozvena. Prosím spomente si, keď pozriete ku hviezdam. Prepáč tati, že ti dnes naspäť nezavolám. Neberieme tak celé life, toľko noci, čo som nespal. Povedz mi, prečo ma trestáš, a povedz mi, prečo ťa trestám. Aj cez všetky názvy, čo na sebe mám, potrebujem teba, nech neostane. Je po šovke, ako sa cítiš? Brutál. Druhý fotograf Patrik, ako sa ti páčila šovka? Šovka bola skvelá. Užil som si to do poslednej bodky, čiarky a písmenka. Kamo, jak človek absolútne zabudne rozprávať, keď na neho kamera proste ukazuje. Ty vyjebanec, vstávaj. No Vladovi najviac vidno, ak si to Ako si užil šovku?
Veľmi dobre. Veľmi som si to užil. Alex spí. Chceš píšu, nechaj ma. Lecka. Jebem vás, kokoti. Však to bude vo vlogu. Piči vlog, ty kokot, nebudem ukazovať, ak sú dojebaní, nie ty kokot. Tiež piču, ty spachtoš skurvený. Ja mu zajebal. Počkaj, ma učil tancovať na to. Oh fuck. Čaute, koniec vlogu po mesiaci, ktorý sme zabudli dotočiť. Konec. Čaute. Čaute.